Privítajte pani Dagmar Repčekovú, predsedkyňu úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Pekne vítam, nech sa páči. Asi si sadneme, bude to také pohodlnejšie. Tak potom sa ospravedlňujeme. Nech sa páči. Takže, ďakujem ešte raz veľmi pekne, že ste si našli čas. Rozumiem, že toho času je málo, ale tak táto aktivita je zameraná špeciálne na ľudí, ktorí sú Slováci a žijú v zahraničí. Nie len tí, ktorí sú tu, ale aj sa to streamuje. To znamená, že veľa ľudí si to môže pozrieť cez internet, alebo si to môže pozrieť v inom časovom pásme. Čiže o to dôležitejšie je, že ste si našli čas. Takže ďakujem veľmi pekne. A budeme sa asi rozprávať trochu o tom, že aké postavenie má ten úrad, ako môže Slovákom pomôcť, ale možno, že aj vaše osobné skúsenosti, pôsobili ste dlho v zahraničí, na našich zastupiteľských úradoch. Čiže možno tak, keď si spomeniete, že ako vlastne fungujú tie slovenské komunity v zahraničí na tých miestach, kde ste pôsobili, aký oni vlastne majú vzťah k Slovensku, ako sa tam organizujú. Ďakujem pekne za pozvanie. Vlastne nie som tu prvýkrát a musím naozaj oceniť, že to, čo robí pán Vyčítal, že je naozaj perfektná vec a dávame jej teda aj budúcnosť a aj našu spoločnú budúcnosť. Ja som síce povedala, že som sedela, ale sedela som v kancelárii, prijímala som nejaké návštevy, ale mala som vás pustených online. Takže veľmi sa mi páčili tie vystúpenia. Ako som dojata z tých inšpiratívnych vystúpení, aj z toho írskeho, inšpiratívne Slovensko, ako netušila som, je to pre mňa poučenie, super. A vlastne chcela som aj povedať, čo vlastne úrad robí, ale čo bude robiť. Pretože ja som zobrala úrad a bola som tak trochu sklamaná, pretože som našla úrad 80. rokov minulého storočia, ktorý nezodpovedá podmienkam novej doby. A pred nami sú výzvy, sú to výzvy digitálneho veku, výzvy hrozie bezpečnosti a podobne. A vlastne my sa s tým musíme vysporiadať. A je to potom ďalšia výzva. Ja by som to zhrnula. Dejiny Slovenska sú aj dejiny našich krajanov, alebo dejiny krajanov sú dejinami Slovenska. Takže to všetko by sme chceli vlastne poňať. A v tom všetkom ešte vidím ďalšie problémy, ktoré do toho vstupujú, a to je výmena generačná. Nám odchádzajú ľudia, ktorí boli v tej určitej vlne, ktorí majú dneska 70, 80 a viac rokov a nejako ich miesta zostávajú prázdne. Pre nás to znamená, že musíme nájsť nové spôsoby, nový slovník a nové komunikačné cesty. Mm-hmm. A tomu sa vlastne ten náš úrad teraz prispôsobuje. Samozrejme, patríme do štátnej správy, takže to nie je také rýchle, ale viem slúbiť, že celá tá zmena by sa mala udiať počas budúceho roku. Mm-hmm. Podali sme projekt na digitálnu transformáciu nášho úradu a v rámci tej digitálnej transformácie chceme nielen riešiť elektronizáciu služieb, ktorá je prepotrebná na úrade, ale chceme vytvoriť aj digitálnu platformu, ktorá by umožňovala zachytiť celý profesný a životný cyklus krajanskej komunity vo všetkých tých fázach. Chceli by sme tam vytvoriť takú platformu, kde sa budú môcť aj medzi sebou rozprávať, nielen s úradom, ale aj medzi sebou. A práve preto dnes idem o 15. hodine pánovi Rašimu, ministrovi Miri, aby sme získali nejaké výnimky, aby to nemuselo fungovať tak sucho ako webové sídla klasických štátnych úradov. A aby sme teda zachovali nejakú etiku a aby sa zabránilo nenávistným prejavom, samozrejme. Ale aby to bolo tak režirované, aby sa tam ľudia cítili ako doma. Chcem tiež ohlásiť aj to, že vlastne ešte v tomto týždni chceme uviesť na našom webovom sídle, ale aj na platforme Slovenské zahraničie, ktorá je dosť mŕtva, ktorú teda chceme práve zmeniť na tú digitálnu platformu. Chceli by sme zaviesť niečo ako otvorenú iniciatívu. A v tej otvorenej iniciatíve vlastne chceme osloviť všetkých krajanov zahraničí. Chceme im povedať, že všetci sú naši rovnocenní partneri. A chceme poznať ich túžby, ich životné ciele, ich príbehy, aj ich neradostné osudy niekedy. Aj to by malo byť známe na Slovensku. Cieľom je teda nielen zvýšiť alebo udržať to národné povedomie u tej komunity v zahraničí, ale zvýši to povedomie aj slovenských občanov o tej komunite. Uh-huh. Že sú tu ľudia ako my, sú našou súčasťou, lebo takto deklaruje aj ústava. Uh-huh.
A vlastne k tomu sú smerované všetky naše aktivity, ktoré chceme v budúcnosti rozvíjať. K tomu chceme prispôsobiť aj náš dotačný systém, tým, že budeme vyhlasovať aj tematické výzvy. A s ľuďmi, ako je SGN a pán Vyčítal, tak by sme chceli vytvoriť ešte v tomto roku, my sme to nazvali partnerstvo pre budúcnosť. Nebude to žiadne formálne partnerstvo založené na nejakých zmluvách, ale chceme dať dokopy skupinu ľudí, ktorá má rovnaké zmýšľanie a ktorá naozaj využije ten potenciál krajanov v zahraničí v prospech Slovenska. Alebo možno bude poučením tie ich príbehy, tak ako sú tu teraz tie inšpiratívne príbehy, budú poučením pre iných ľudí, ktorí sú v zahraničí. My sme rozmýšľali, že do toho partnerstva by sme zobrali americké aj kanadské Slovak Pro, ktoré je vlastne odnožou SGN, Global Slovakiu, Nexteriu, LEAF. Hovorili sme o spolupráci z VAJA. Pani Kršková tu už bola, takže ich predstavy tiež poznáte. My sme len jedna z tých štyroch odnoží krajania, žijúci v zahraničí. A takisto na druhej strane by sme chceli vytvoriť ten priestor, kde by sa uplatnili. Tam si to už radšej zakotvíme, možno aj nejakú formou memoranda alebo niečoho takého. A tam by sme chceli mať univerzitu, Slovenskú akadémiu vied, ale napríklad aj z Mosku, pretože ten potenciál sa dá využiť aj v prospech miest a obcí na Slovensku. Hovorila som o generačnej výmene a tam je problém ten, že my máme množstvo študentov v zahraničí a málo kedy sa vracajú domov. A máme tam množstvo pracujúcich, ktorí sa nezapájajú do tých klasických činností krajanskej komunity, pretože majú tam možno rodiny, potrebujú zarobiť a keď skončí pracovný deň, asi si radšej lahnú a oddychujú. A tak sme sa teda bavili o možnosti vytvorenia takzvaného doplnkového štipendia, ktoré by ale nebolo viazané na prácu v tej škole, ale bolo by viazané práve na dobrovoľnú činnosť v krajanských organizáciách. Prioritne by sme ich videli práve v tých krajinách, kde nepôsobí program Erasmus+, mimo Európskej únie, kde nemáme klasické školské systémy, ale väčšinou ide o víkendové školy. A kde by napríklad pôsobili pri vyučovaní priamo v tých školách, alebo by pomohli pri organizácii krajanských podujatí. A vidíme v tom spôsob, že by sa proste takýmto spôsobom by nadviazali vzťah tej krajanskej komunite a možno aj po skončení štúdia, buď by na tieto témy študovali ďalej, alebo by sa tej krajanskej komunite venovali, či už doma, alebo v zahraničí. Keby ste povedali, je to akože veľká agenda, to, čo ste tu povedali, čiže akože čaká vás veľa práce. Je nás iba 16 systemizovaných miest. Takže verím, že každý z tých 16 ľudí má už taký štos úloh, ktoré musí spraviť. Čo je to, čo od vás ľudia, Slováci v zahraničí, najviac očakávajú? Aké máte signály? Čo je to, s čím sa na vás najčastejšie obracajú? Asi to nebudem zakrývať, sú to peniaze. Ako samozrejme, naša inštitúcia disponuje aj dotačnou schémou, ktorá sa chce prispôsobiť práve aj tomu, že by sme vyhlasovali tematické výzvy, ktoré by podporovali tieto snahy. A nemôžem to riešiť tento rok, pretože naša organizácia vstupuje do tzv. CESu. A to je centrálny ekonomický systém, ktorý nie je vôbec kompatibilný s našim dotačným systémom. A už prvá prekážka bola v tom, že vlastne všetci, kto sa uchádzajú o dotácie, sa musia prihlásiť cez elektronický podpis a elektronický občiansky preukaz, čo je v prípade krajanov nevyhnutné a nedá sa to riešiť. Hej. Čiže preto sme aj podali ten projekt na digitálnu transformáciu, ktorý by vyriešil aj tento problém. A síce, že teda krajania sa budú naďalej prihlasovať do nášho dotačného systému, ale ten by sa technicky vylepšil tak, aby bol schopný urobiť transfer údajov technicky do systému, ktorý požaduje štát. Pretože jednoducho nemám na to ľudí, aby nahadzovali ručne dvakrát a krajania to už vôbec nebudú schopní urobiť. My máme k dispozícii na dotácie okolo 2,5 milióna ročne, z toho asi 500 tisíc ide na investičné projekty. Ale spájame vlastne aj aktivity ďalších inštitúcií a môžem povedať, že hlavne z hľadiska financií je veľmi
aktívne ministerstvo vedy výskumu školstva, vedy výskumu a mládeže, ktoré dáva do tejto agendy okolo 4,5 milióna. Takže nie sú to malé prostriedky a my musíme aj rozmýšľať ako aj o budúcnosti tých prostriedkov, ako ich využiť tak, aby sa čo najefektívnejšie využili. Pretože napríklad teraz sa nám stalo, že sme mohli podporiť menej projektov, a to z toho dôvodu, že sme dostali síce rovnakú sumu peňazí, ale náklady v zahraničí výrazne zrástli. Nie len teda v zahraničí, aj doma. Sú to hlavne náklady energie a inflácia, ktoré spôsobili napríklad náraz nájomného a podobne. Čiže my sa musíme vysporiadať aj s takouto prekážkou. Ale v podstate celým tým našim zámerom je naozaj podchytiť tú novú mladú generáciu. A teraz je ten čas, kedy na to musíme veľmi aktívne robiť. Ja by som vás aj chcela pozvať, ja som sa registrovala vlastne aj do online komunikácie s vami, že keď sa do toho nášho partnerstva pre budúcnosť budete chcieť pridať aj viacerí so svojimi nápadmi alebo radami, ja to len uvítam, alebo keď spustíme tú otvorenú iniciatívu a budete vidieť, že by ste chceli otvoriť nejakú novú tému na diskusiu, ktorú chceme teda riešiť inak aj prostredníctvom LIFu a Nextery, lebo oni na to majú asi lepšie komunikačné cesty. Tak ja budem len naozaj veľmi rada a žiadny taký nápad neostane nepovšimnutý alebo zabudnutý. Máte nejaký odhad, že koľko je napríklad študentov slovenských vonku? To sa nesmiem dozvedieť. OK. To sú... Naozaj neviem, to by ste sa museli opýtať, ale viem, že podľa posledného ščítania máme 1 350 000 Slovákov v zahraničí. 1 350 000. A to je teda veľký počet Slovákov. Mm-hmm. Hej, a tam rátame len tých, ktorí sa oficiálne prihlásili, nerátame tam vlastne tú tzv. Novú diasporu, alebo teda budúcich Slovákov, to znamená študujúcich a pracujúcich, ktorí stále majú trvalý pobyt na Slovensku a nepočítajú sa teda medzi krajanskú komunitu. Mm-hmm. Lebo ako keby sa tvárime, že sa stále vrátia, áno? Niektorí sa aj vrátia. Taká zaujímavá vec je aj to, že keď sa aj nevrátia, tak väčšinou ich deti získajú to väčšie národné povedomie. Ja som nad tým rozmýšľala, myslím, že je to tak, že asi na tie prázdniny chodia domov s tým starým rodičom a to Slovensko je naozaj krásna. Krásna krajina. Robia si výlety, užijú si prázdniny a rozprávajú sa samozrejme po slovensky. Takže potom je aj väčšia snaha dať tie deti do tých slovenských škôl, aspoň teda tých prázdnin, tých víkendových. A samozrejme to nechceme nechať tak, ako my budeme robiť teraz stálu konferenciu Slovákov žijúcich v zahraničí, bude 24. a 25. októbra a tam tieto výzvy chceme tiež ďalej rozvinúť. A prioritou má byť samozrejme vzdelávanie a vlastne chceli by sme otvoriť všetky otázky vrátane využitia odborníkov z krajanskej komunity v prospech Slovenska. Je to jedna z tém, ktorá bude rezonovať práve toho 25. Pán Vyčítal je pozvaný. A z toho, čo už vidíte, že v úrade funguje, tak čo je také, že z čoho ste mali najväčšiu radosť, že toto naozaj funguje a že na to tí ľudia dobre reagujú a má to, ja neviem, dobrý ohlas? Čo je taký program? Ako ťažko povedať, myslím, že celkom dobre zafungovalo aj to, že sme vedeli vlastne napriek úžasnému časovému tlaku došlo k posunu dotačnej schémy, že sme dokázali naozaj pokryť podujatia a vyplatiť teda tie dotácie, že sme vyriešili, keď som nastúpila, 650 nevyriešených dopytov okresných úradov na osvedčenia Slováka žijúceho v zahraničí, čo bolo tiež ocenené, pretože tam dochádzalo v niektorých prípadoch aj k porušovaniu legislatívy. A že sme sa tak nejak kolektívne vedeli zomknúť, že ľudia, ktorí tam zostali, niektorí odišli, ale tí, ktorí zostali, tak myslím, že zostali preto, lebo tá práca upokojuje. Tá práca je, tá vám dáva vedomie, že ste dôležití, lebo robíte v prospech niektorých ľudí, jednej veľkej skupiny, ktorá je vlastne fakt vaša rodina. Hej. Sú to príbehy, ktoré poznáte. Ja tiež z môjho pôsobenia v zahraničí, tak s veľa tými príbehmi som sa stretla. Teraz mám možnosť sledovať, ako ďalej postupujú. Je to pre mňa úžasný pocit. A je to vlastne aj to, že nemôžete povedať, že robíte jednotvárnu jednu prácu. Vy, keď nás je tam, momentálne nás je len 12, ale ďalší ľudia teda pribudnú do počtu tej systemizácie.
Ale môžem teda povedať, že každý zabrdne do všetkého a vlastne stretáva sa naozaj s celým tým cyklom tých prác tej krajanskej komunity. Či už je to v rámci dotačného systému, alebo v rámci organizovaných podujatí. My organizujeme podujatia v regiónoch Slovenska. Začnem len napríklad tým, že organizujeme, alebo spolu organizujeme aj s Maticou, aj s Ministerstvom kultúry, podujate, prečo mám rád Slovenčinu, prečo mám rád Slovensko. A sú to krásne práce. Tam práve tie deti, lebo je to pre študentov a žiakov, tak opisujú, prečo majú radi Slovensko. A keď to čítate, tak wow. Ja si myslím, že niekde je tam toho národného povedomia viac ako u nás na Slovensku. A je vidno veľké rozdiely medzi tými rôznymi generáciami tých Slovákov, ktorí sú v zahraničí, keď to porovnáte, tí, čo dajme tomu ušli v 68., tí, čo išli neskôr teraz mladí študenti, že sú to úplne iné skupiny. No hlavne medzi tou staršou generáciou, ktorá v podstate z tých kultúrnych prvkov slovenských tam rezonuje hlavne folklór a je tam veľa tých folklórnych súborov a to nástupníctvo nie je veľmi silné. A tiež vidím veľké odlišnosti napríklad medzi tzv. Dolnou zemou, to znamená krajinami okolo nás, ešte Balkán, Rumunsko a Maďarsko, kde tie ľudové tradičné prvky sú viacej zachované. Aj tá komunita je tam veľmi početná, takže to vyplýva aj z toho. A potom medzi tou ďalšou komunitou, ktorú predstavuje Západná Európa, Zámorie, kde tá komunita je síce organizovaná, ale vo viacerých miestnych spolkoch. Dosť je ich organizovaných napríklad pri rôznych cirkvách. Že na slovenských misiách, ktoré sú v zahraničí, tak pôsobia aj školy, aj kultúrne centrá. Ďalej podporujeme to vlastne aj tým, že budujeme slovenské domy, ktoré prezentujú vlastne kultúrne a vzdelávacie aktivity. A potom je tu veľký rozdiel medzi tou mladou generáciou, pretože tu zaujíma niečo iné. A tu už ten tradičný folklor nie veľmi chytá. Ale vidíme, že sa prejavujú možno v iných formách umenia a napríklad aj v divadelníctve, čo je dosť zaujímavé. A tam je potom našou úlohou napríklad, aby sme dodali choreografov, ktorí sú profesionálni a ktorí vedia potom takú nejakú skupinu viacej zapojiť a chytiť. Ja som to videla, keď sme boli teraz v Dulovciach. Tam boli predstavenia a vystupovali tam súbory, aj krajanské. Bola tam jedna skupina. My sme mali choreografa v súbore z Veľkej Británie. Myslím, že Sovička sa to volá, alebo tak nejako. Majú sovu aj sovičku, neviem, teraz, ktorá to bola presne, prepáčte mi, ak ste tu niektorí. A mali tam vlastne detvancov v detvianských krojoch a mali slovenského choreografa a ten rozdiel medzi tým, čo tam organizovali tí klasickí a týmto súborom, tak ten bol neskutočne veľký, neskutočne. To bolo naozaj profesionálne vystúpenie. A my tu sa bavíme z veľkej časti o profesionáloch, ktorí sú v zahraničí. Čo spraviť pre nich, aby bolo pre nich zaujímavé spájať sa do nejakého networku, aby reálne mali pocit, že to je pre nich pridaná hodnota. Väčšinou sú to veľmi vyťažení ľudia, čiže oni očakávajú potom vlastne aj služby na tej úrovni, ako sú zvyknutí. Vy hovoríte, že bude digitálna transformácia, čo môže byť pre nich ako keby nejaká motivácia, ale ako dať dokopy túto skupinu ľudí? No práve preto chceme vytvoriť to partnerstvo pre budúcnosť, že vlastne máme tu tie spoločnosti, väčšinou sú to občianske združenia, ale teda aj profesionálne, ktoré sa zaoberajú určitou skupinou tých profesionálov. A takisto v zahraničí. Majú k dispozícii aj tie databázy. Vlastne my sa chceme, chcela by som, aby sme sa pravidelnejšie schádzali a aby sme definovali vlastne ten priestor, v ktorom by sa dala táto služba využiť. A ja nevravím, že nie, lebo napríklad, keď budeme mať spoluprácu s tou Savkou, tak Savka vypisuje vlastne výskumné úlohy a vedecké úlohy a tie sú aj zafinancované. Len musíme vedieť, že máme v zahraničí odborníka, ktorý sa touto témou zaoberá a ktorý by sa eventuálne do tej témy zapojil. A táto nevedomosť ešte tu vládne.
Hej. Mm-hmm. A vládne aj v tom, že každý, kto sa tým tak trochu začal zaoberať, si stráži tie svoje tajomstvá. Mm-hmm. Lebo to je také slovenské. Ja som teda to poznala v tom zahraničí, že kde sa stretnú traja Slováci, tam sa piati pobijú alebo pohádajú. Takže je to o tom, že aj minister Blanár dnes hovoril o spájaní. Aj heslo tej našej konferencie bude spájanie pre budúcnosť. Lebo ja si naozaj myslím, že v tom svete, ktorý momentálne prežívame, je spojenie naozaj veľmi, veľmi dôležité a tá súdržnosť. A my chceme naozaj ich pozvať a povedať, áno, my vás chceme, my vás využijeme, ale my vás aj budeme musieť oceniť za to. Mm-hmm. A reálne priestor úradu vy vidíte v čom? Že vytvoríte vlastne tú platformu, kde sa všetci spoja, alebo vy vytvoríte tú databázu, alebo budete skôr ten, kto to ako keby len prepája? Myslím, že tak zo všetkého niečo. Ako my máme z programového vyhlásenia vlády úlohu vytvoriť aj databázu Slovákov žijúcich v zahraničí. Máme aj takú najširšiu databázu, pretože máme všetky tie žiadosti o osvedčenie a keď budú digitalizované, tak tí ľudia tam jednoducho budú. A ako my chceme dať aj záruku vlastne v rámci aj toho budúceho partnerstva. Sme štátna inštitúcia. My s tým nebudeme obchodovať. Našim cieľom je naozaj prepájať tých ľudí a vytvoriť to prostredie, v ktorom by tie ich myšlienky alebo práca mohli pôsobiť. A dohodnúť možno aj také fair podmienky toho pôsobenia. Mm-hmm. A ako štátna inštitúcia máme potom možnosť aj skontrolovať, či to bolo dodržané tej strany toho druhého partnera, toho mesta alebo tej inštitúcie, kde sa tá myšlienka zakotví, aby to nebolo ukradnuté, aby bolo i dodržané autorské práva napríklad. Áno. A myslíte si, že a potom máme ešte povinnosť na ochranu osobných údajov ako štátna inštitúcia, čo je tiež mimoriadne dôležité pre každého jedného človeka. A myslíte, že tí ľudia sa budú skôr vracať na nejaké krátke projekty alebo na projektové veci, alebo to bude aj cesta, ako sa vrátia naspäť na Slovensko? Ja si myslím, že silní profesionáli najmä vo vedecko-výskumnej oblasti pôjdu do grantov a do takýchto mm-hmm. projektov. A mladí ľudia pôjdu skôr do aktivít. Mm-hmm. Hej. A myslím, že budú odvážnejší aj do širšieho pola pôsobnosti a to by sme chceli využiť. Takže potrebujeme naozaj silnú interakciu s mladými ľuďmi. No a keď toľko hovoríte o mladých ľuďoch, tak čo si máme pod tým predstaviť, že bude, ja neviem, účty na sociálnych sieťach a presunie sa to celé do mobilného priestoru a jednoducho to bude spôsob, ako sa s ním bude komunikovať? Chceme prejsť aj do mobilného priestoru. Akože my sme momentálne, na Facebook už mladí nechodia, ale na Instagrame chceme otvoriť LinkedIn. Mm-hmm. A teda tú digitálnu platformu chceme oživiť tak, aby sme, chceme tam prezentovať aj ich príbehy. Hej. Mm-hmm. Takže aj o tom je partnerstvo, že tie partnerstvá majú príbehy a tie príbehy chceme prezentovať. My pripravujeme v tomto roku ešte spoluprácu s TASR. Mm-hmm. A to chcem práve moju predchodkyňu nadviazať na ňu, že práve by sme radi vydávali aj takého pravidelného spravodajcu, kde by sa šírili pravdivé informácie o Slovensku, ale aj o komunite v zahraničí krajanskej, aj o práci a o aktivitách nášho úradu. A v podstate ide mi len o to, aby sa komunikovalo. Aby sa jednoducho nezostalo, aby stále mali tí ľudia pocit, že máme o nich záujem, lebo máme reálny záujem o nich. Hej. Nie je to o tom, že odídu a dobre. Tak je to aj veľa ľudí. A keď tu takto rok budeme sedieť, tak chcem povedať, že podarilo sa. Tak, máme výsledky. Z čoho budete spokojná? Budem asi spokojná, že sa nám podarí spustiť ten pilotný projekt na to doplnkové štipendium. Uh-huh. A budem asi spokojná, že budeme mať tie partnerstvá. A ja si veľa sľubujem aj od toho TASR, lebo sme sa bavili už aj o tom, že vlastne by sa tam vytvorila aj nová rubrika na teraz.sk Zahraničný Slovák. A myslím si, že cez neho sa tiež tie príbehy dajú dať von pre širšiu verejnosť, lebo budem možno spokojnejšia aj v tom, že budem vedieť, že viacerí ľudia budú vedieť, čo tí krajania sú. A moja ďaleká perspektíva je aj taká, že najradšej by sme sa vrátili k tomu, že by povedzme v Bratislave bol znova dom zahraničných Slovákov. Uh-huh. Aby mali priestor, kde budú vždy vítaní, kde budú môcť prezentovať svoje výstupy. Uh-huh. Nie ide len o kultúru, ide aj o iné ich oblasti
činnosti tvorivej aj vedeckej. A kde by mali možnosť nájsť publikum, ktoré bude otvorené pre všetky smery, pretože Bratislava je otvorené mesto. Super, ďakujem veľmi pekne. Poprosím potles pre Dagmar Repčekovú, predsedkyňu Úradu pre Slovákov z zahraničí a môžete pokračovať na stretnutiach. Ďakujeme veľmi pekne.